Na konferenciu k vám. Chcela by som prezentovať postoj žiakov strednej školy s telesným postihnutím k pohybovej aktivite. Ešte tu niečo o mne. Som PhD študent na Univerzite Komenského Fotovoša, katedra športovej ekológie a momentálne pracujem ako učiteľ pre deti s telesným postihnutím. Čiže môjim cieľom bolo zistiť vlastne u žiakov alebo žiačov 1. a 4. ročníka strednej odbornej školy s telesným postihnutím ich postoje ku školskej telesnej výchove, takisto liečebnej telesnej výchove a športu ako pohybovej aktivite vo všeobecnosti. Čiže cieľovou skupinou tvoril vlastne súbor 104 žiakov vlastne toho 1. a 4. ročníka našej školy. Vlastne moja výskumná metóda bol štandardizovaný dotazník, v ktorej som zisťovala vlastne názory žiakov. Takže zistila som vlastne aká je obľúbenosť predmetu telesná výchova, liečebná telesná výchova. Čiže žiaci odpovedali, že vlastne viac ako 60% ich označilo, že telesná výchova je obľúbený predmet. Ďalej si skoro 71% chlapcov to bolo a 63% dievčat. A predmet neobľúbuje skoro 6% chlapcov a 7% dievčat, čo nie až tak veľa si myslím na to, že aký majú teda handicap. A telesná výchova teda ako predmet je stále na popredných miestach obľúbenosti oproti ostatným predmetom. Čiže tu máme znázornené graficky, čiže obľúbenosť telesnej výchovy je vysoká. Ďalej preferencia pohybových aktivít, vlastne aké preferovali aktivity počas telesnej výchovy. Čiže zvolili sme tam športové hry, ktoré dominovali, skoro 80%. Ďalej plávanie, to bolo okolo 30%, čiže dievčatá 23% chlapci. Máme vlastne kúsok plaváre, takže plávame s deťmi, takže majú aj tiež k tomu vzťah. V mene boli označené atletika, gymnastika. Asi z toho ich handicapu majú menšie možnosti vlastne na vykonávanie týchto športov. Z toho vyplýva, že počas hodín telesnej vlastne pre zvýšenie záujmu o telesnú výchovu je dôležité zaraďovať určite športové hry, ktoré sú zaujímavé pre deti. Ďalej vlastne preferencia pohybových aktivít máme tu znázornené, takže vidíme tam dominancia športových hier. Frekvencia pohybovej aktivity za týždeň, ako mali vlastne títo žiaci, čiže chlapci tie city označili cvičia iba na hodinách telocviku 44% a dievčatá cvičia 2-krát za týždeň 33%. Čiže zistili sme, že vlastne pohybová aktivita na hodinách je veľmi dôležitá, keďže niektorí cvičia iba v škole, čo sme zistili. Tuto máme percentuálne vyjadrené. Čiže tu označili, ako necvičia dievčatá 3, chlapci 8%, iba na telesnej chlapci viac ako 40%, dievčatá viac ako 20%. No a potom tu máme aj vysoké hodnoty 3, 4 a viackrát, to boli vlastne už asi, dajme tomu profesionálne alebo vrcholoví športovci, ktorých tiež máme na škole. Čiže aktívni športovci, vlastne máme skoro 27% chlapcov, 10% dievčat aktívne športuje. Čiže pre zaujímavosť v boče máme reprezentanta, takisto v plávaní reprezentantku a v hokejbale do kategórií Under 19 reprezentácia vlastne dvaja žiaci. Čiže dôvody športovania, prečo športujú žiaci. Čiže športovanie vlastne väčšina označili, že udržiava ich alebo zlepšuje ich zdravotný stav. Je to vlastne viac ako 50% a potom vlastne dievčatá označili aj chlapci, že formuje ich postavu a takisto aj, že odburáva stres, pomáha chudnúť a chlapci označili vlastne, že im to dodáva radosť vlastne celkovo z pohybu. Čo to máme vlastne graficky. Tu som vlastne zmonitorovala sledovanie športových prenosov, takže vlastne chlapci sledujú skoro 71, dievčatá viac ako 55. A
a vlastne aké druhy prenosov športových, či sa zaujímajú teda o šport, som týmto vlastne zisťovala. Takže klasika je to vlastne futbal, hokej, olympijské hry a letné, zimné a potom už doplnkové športy. Prosím? Jiní sporty v televizi hrávají. No, futbal, hokej a tak asi u vás je to rovnaké. Takže záujem vlastne o zdravotný životný štýl. Takže označili, že sa zaujímajú, čiže viac ako 80, dievčatá dokonca viac ako 90. Neviem, či rozumeli otázky, ale hľadám áno. A vlastne u dievčat to možno považovať túto otázku, vlastne odpovedali kvôli tomu, vlastne, že dbajú na celkový výzor, postavu, možno stravovanie. Čiže dôvody, prečo nešportujú, niektorí z nich áno. Čiže nedostatok času bol uvedený a vlastne zdravotné problémy, keďže mnohí z nich majú. A vlastne 26 aktívne športujú, čiže tí sa k tomu nevyjadrovali. Čiže máme tam vlastne zdravotné problémy, nemajú záujem, finančná náročnosť, nedostatočné podmienky. Čo robia žiaci pre svoje zdravie? Vlastne z výsledkov môjho výskumu je zrejme, že nadpolovičná väčšina si uvedomuje, aké je dôležité dodržiavať zásady zdravého životného štýlu, ktoré som vlastne načrtla v tých jednotlivých bodoch mojej otázky v tom dotazníku. Čiže napríklad tam boli vlastne, že žiaci relaxujú viac ako 65%, takisto dievčatá a chlapci boli podobné názory, čo bolo zaujímavé. Ďalej zdravo sa stravujú, 30% športujú, nefajčia, čo je celkom fajn vlastne, že tam je skoro 80%, chlapci, dievčatá 60%. Takisto alkohol, droga. Neviem, nakoľko to bolo objektívne, ale... A tu ešte mám takú malú galériu vlastne o tom, že čo robíme u nás, takže má tam deti vlastne na plávaní. Toto je u nás telocvičník, hráme florbal, športové hry, čiže sme integrovaní vozičkári, autisti a celkovo aj deti hlavne s telesným postihnutím. Mám tu nejaká športová strelba. Ďakujem za pozornosť. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči.